Kde bolo, tam bolo, ale určite to bolo. Bola jedna krásna rúča teva, Valika Jadroňová, ktorú známi volali Popoluša. Prezývku získala už dávno, keď ako malé dievčatko pracovala v uhoľnej bani. Mama Jadroňová jej zomrela už dávno na následky práce v uhoľnej bani a tak sa otec Jadroň rozhodol znovu oženiť. Zobral si ale zlú macochu Vilmu Papiňákovú aj s jej nepodarenou dcérou Holenou, ktoré s Valikou, teda s Popoluškou, nemali dobré úmysly. Valika! Volala som Valiku a nie honelníka! Valika! Volajú ma Popoluša. Dobre, Valika. Počúvaj ma, my ideme na malé mecheche, ktoré poriada princ Odroň na zámku. Tac, tac! A nemohla by som ísť s vami? Tac, tac. Túto otázku som čakala. Mohla? Ale najskôr musíš prebrať tento pomaranč od jablka. Lenže čo macocha nevedela, jeden pomaranč bol čarovný. Ja som malý pomaranč a keď ma poboskáš, zmením sa na čarovný pomaranč a pričarujem ti šaty. Oh yeah! Ludra, oklamalo som ťa. Chceš šaty? Chod si ich kúpiť do butiku. Oh yeah! Ale Popoluška nezaváhala a tak si za protislužbu požičala šaty a utekala na žúr. Popolušku oblieká salon Gertruda. Princ sa do nej na prvý pohľad zamiloval. Krásna deva. Hádaj. Líca začmudené od popola, ale kominár to nie je, jasný pane. Kto to je? Pec. A teraz ja. Je to malé zelené guľaté a chodí to hore-dole. Čo je to? Hrášok vo výťahu? No, už je pred 12, takže musím ísť. S Bohom. Počkaj. Poznám ešte jednu. Leze, leze po železe, nemá dierku, do nej vleze. Čo je to? Mnohý človek by si na prvé počutie pomyslel, že je to špendlík. Ale nie je to tak. Čo je to? A Valika utekala rýchlo domov a princ ju nevedel dobehnúť. Lebo ona behala stovku pod 10 už v časoch, keď pracovala v uholnej bani. Lenže pri behu stratila svoju čerievičku. Jej, črievička. Podľa nej nájdem svoju milú. A tak princ hľadal, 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 až našiel. Najprv čakala macocha so svojou dcérou, potom prišla aj Popoluška. A nakoniec honelník. A tak princ svoju vytúženú lásku našiel. A Popoluška žila šťastne, až kým nezomrela na následky práce v uhoľnej bani.